Takže keď začíname deň, alebo zasúvame kartu, tak na dlho stlačíme jednotku. Karta vysenie sa miesto. A s čipom hore a dopredu zasunieme kartu na miesto. Zacvakneme. Vypíše naše meno, čas. Tu nám vypíše, že kedy bola karta naposledy vytiahnutá. Vždy musíme zadať dodatok, manuálne nahrať údaje, čo sme robili v tej dobe, čo sme nemali kartu zasunutú. Takže stlačíme, že áno, zadávam dodatok. Tu na hore nám píše, že vtedy bola naposledy karta vytiahnutá. Tu nám dá, že posteľ, že mali sme odpočínok doteraz. Keď máme auto v zahraničí odparkované, dajme tomu, nechali sme auto v Rakúsku a potrebujeme nahrať pauzu naspäť s tým, že sme cestovali, čo ja viem, 2 hodiny, 3 hodiny na začiatok práce, tak tu stlačíme OK, že posteľ. Dátum necháme, ale tu na namiesto 11:25 dáme naspäť 2 hodiny. Zasunieme to naspäť na 9:25. Dotedy je pauza, dáme OK. A teda teraz nám dáva možnosť, že od tých 9:25 dokedy sme nahrávali pauzu, doteraz fyzicky na tie 2 hodiny, tu zmeníme pauzu, zmeníme na s touto šípkou buď iná činnosť, alebo dáme normálne, že práca a dáme OK, že od tej doby, čo sme mali pauzu, potiaľto sme dali cestu smerom von a stlačíme OK. Musíme zadať, že krajina výjazdu, fyzicky odkiaľ vyjazdíme, tu nás volíme, dajme tomu, s tými šípkami buď hore alebo dole, vieme si zvoliť krajinu výjazdu, sem dáme, že dajme tomu Rakúsko, stlačíme OK, zadanie potvrdiť tie údaje, ktoré sme tam nahrávali manuálne, že súhlasia s tým, čo sme tam chceli nahrať a stlačíme áno. Zverejniť údaje ITS áno. A ešte od nás bude pýtať, že zverejniť údaje VDO áno. A máme to nahraté. Toto bola v tom prípade, potom vypíše, že pripravené na jazdu. A vždy musíme počkať, pokiaľ sa spracovajú tie údaje, ktoré sme tam nahrávali na kartu. Z tej kocky na konci musí byť taký zámok. Vždy treba počkať dotedy, pokiaľ sa to nespracuje a dotedy nezačať s jazdou. Toto bol ten prípad, keď s osobákom ideme von, sadneme do toho auta, s ktorým chceme spraviť tú prepravu a potrebujeme nahrať tú cestu, čo sme cestovali von a začíname s prácou.